Ľudia sa nevedia v dnešnej dobe ani navzájom pochváliť. Vedia len závidieť, zhadzovať a ubližovať. A nie je to absolútne žiadna náhoda. Pochvala si vyžaduje veľkú silu. Závisť absolútne nie. Ľudia v dnešnej dobe sa nevedia ani navzájom pochváliť. Vedia len závidieť, zhadzovať, ubližovať. A nie je to absolútne žiadna náhoda. Pochvala si predovšetkým vyžaduje obrovskú silu. Závisť nie. Keď pochváliš niekoho iného, v prvom rade sa musíš pozrieť sám na seba. No, na to, kde stojíš, čo si dovolíš, čo si nikdy v živote neskúsil. A to ti poviem, veľa ľudí nedokáže. Je jednoduchšie povedať, to nič nie je, mala šťastie a aj tak na to nemá. Pretože uznať cudziu hodnotu znamená priznať si vlastný strach. Strach, že si sa nikdy nič neodvážila urobiť. Že si zostala na mieste stáť a že niekto iný ťa preskočil o míle ďaleko. A tak namiesto podpory príde znehodnotenie. Nie preto, že by si bola zlá, ale preto, že si im nastavila vlastné zrkadlo. A poviem ti, nie každý je na to pripravený pozrieť sa do vlastného zrkadla.